Čaute ľudia, to je YouTubeman, tam YouTubemanského vlogu. No, tento vlog bude taký zameraný skôr na jednu hru, Hero Zero. Určite ju poznáte a YouTube. To čo dávam na YouTube, napíšeme Hero Zero. Proste veľa spamuje, nech si to zabavím. Čo je Wikipedia? Ha? Poďte mi takto toto. Hero Zero. Určite všetci z vás moji diváci ju poznajú. Takže nezabudnite proste baviť a oni sa pokúsim dať do popisku. Nová verzia hry. Buďte vítaní u novej verzie Hero Zero. Našli sme akože čo? Dobre, ale Hero Zero teraz ideme baviť, teraz nešiti na rade ti grupania. Den, 2. To je môj bratranec, dobre, ideme ďalej. Máme hľadať. Bo 16, to som ja. Tam! Zle. Zautočiť na takovú. Haňa. Ale získali sme 7 mincí. Feliz. Ty! No, prepáčte. Za koho bavíme teraz? Za mňa bavíme? Nie. Tak, bavíme už Hero Zero, ste si mohli všimnúť, som sa zabudol komentovať, nevadí. No a už by to bolo všetko pre tento diel. Ak sa vám videjko páčilo, nezabudnite dať like a ja sa vás budem tešiť u ďalšieho videa. A lajkujte, komentujte, odoberajte a usmievajte sa. Pigar.